Pripravil som pre vás 30 lekcií a k ním 30 konkrétnych úloh, ktoré sú súhrnom mojich 60-ročných skúseností. Všetkého, čo mi tú dobu pomáhalo a pomáha mi doteraz. A tie kapitoly som navrhol tak, aby vás viedli krok za krokom k odomknutiu vašej fantázie, vášho potenciálu a pomohli vám stať sa ešte tvorivejšími, ako ste. Vďaka ním sa naučíte techniky, ktoré Daniel využil pri napísaní svojich viac ako 100 kníh. Pomocou nich prekonáte aj svoje tvorivé bloky a krízy, ktorých mám aj ja veľmi veľa. Zistíte, aký úžasný slovný repertoár máte. A nebudete veriť, koľko kreatívnych spôsobov na sebavyjadrenie existuje. A kto vie, možno na konci budete vo svojich rukách držať svoju vlastnú knihu. Tak čo poviete? Všetky ďalšie podrobnosti o Danielovom tvoripise nájdete na našej webovej stránke. Tam sa aj do výzvy prihlásite. Teším sa na vás.